Ho, se vás ľudia, víta vás Andy, veľký pes u ďalšieho streamu. Pokúsime sa dneska dať tento raz naozaj Kajo Periko na prvý záťah. A momentálne prepy mám už odohraté, dal som ich vo skrine. Takže to, čo sa toho týka, to máme o to vymalované, postarané. Počkať. Ráda mi nechcú povedať, že máš lagy. Nezačneme, nezabudni zaškrtnúť tlačítko odber a nezabudni zaškrtnúť aj zvonček, aby ti neuniklo žiadne moje nové video. Ďakujem. Zamysli nad tým, že keď sú ľudia pozerať kvalitný stream, nech niečo s tým robá, ako YouTube spravil. OK, jeden na kúka na Twitchi, jeden na YouTube. Dobre, na Twitchi ma niekto pozerá. Ja to nie som, lebo mne to nefunguje. Dobre, zobudili sme sa v kosatke, ako to mám prednadstavené. No momentálne, keď som nadstavoval tak dlho ten stream, tak mám taký pocit, že proste ani neviem, čo som nadstavil. Inak mám zase otvorené okno, jak aj minule. Minulého sme akože streamovali do noci, tak ho museli sme aj zatvoriť, lebo jednak si mysleli, že dovie, čo tu robíme, a ja som tu vykrikoval, že zabijem. Jednak ešte by došli policajti, že ruším nočný kľud, takže snáď toto už... Tak v podstate takto som streamovať si nemohol dovoliť ani v Trnave, nie ešte v Komárne. No bohužiaľ, nebývam v rodinnom dome, bývam v bytovke, takže akože... A za to sa môžete poďakovať mojej jebnutej tetke. Takže, že moja mama nehľadala byt, dom, hľadala byt. Lebo, dobre, máme len túto loď, takže tu si jednoducho nadstavím. Hej, čo je? Ja si ju nemôžem nadstaviť, pravda. Proste ja musím to najprv štartnúť. Až potom môžem nadstavovať, nadstavím si vestu, nech mám. Dúfam, že mám aj snacky. Lebo to budeme potrebovať. Vidím to aj na zázname, to je super. Kajo Periko. A inak na tento stream ma proste inšpiroval jeden známy youtuber s menom Arkos Čech, ktorý minulý týždeň, takto pred týždňom, no ani nepresne pred týždňom, trošku neskôr, ako začal streamovať Kajo Periko. A potom aj Franklinové DOCčko. Doriti! Furt vyhodím ten chat. No, Franklinové kontrakt DOC proste. A čo sa mňa týka, ja mám v pláne zatiahnuť Kajo Periko a tiež mám v pláne urobiť stream z toho Franklinového updateu, čo bol, no dobre, toto je jednoznačné, že Logwing, tuto dáme Nordok, tu inšiu možnosť nemáme, OK. Toto čo bude, Mindgate, dám Drench Tunnel. Áno, akože trošku sa opičím po Arkos Čechovi, ale to vôbec nevadí. A výjazd dáme, môžeme byť z letiska, alebo z Nordokov. Ja dám Nordok, lebo ten výjazd nás nemusí zaujímať, aj tak utečieme, akože ten ďalší ľud už brať nebudem. Po minulajšej skúsenosti, lebo som zistil, že kebyže to tam chceme spraviť aj ten druhý oni, tak nesmieme proste nikoho zabiť. Takže Drench Tunnel. Počkať, no... Moment. Nordok. Toto je Drench Tunnel. Nordok. A toto dáme deň, proste, nebudem to hrať v noci. Mohli by sme aj noc, ale nechám deň, proste. Teraz vám dám ako rekapču, čo sme si vybrali, takže Logwing ako loď, tu som robil preby inakší, Nordok, Drench Tunnel, Nordok a daj. Dobre, Confluum a Retupli, máme na košelu miesto potapacej vesty, a to není dôležité proste, dúfam, že dneska nestratím nervy. No, momentálne vidíte, že máme aj inú animáciu na začiatku streamu. Neviem, kto pozera na Twitch, tam nejde obraz. Niektorým obraz ide, niektorým nie, určite. Lebo Twitch to tak píše. Ups, toto je akože čo za shitting.
Akože... Ona to trošku, ja musím odbočiť doľava a ona ma to a loď dostala niekam do ryťky. Lebo my potrebujeme sa proste dostať na letisko pre secondary loot. Pre loot. Proste chápeme sa. Tam, ja to spravím podľa videa, nie podľa streamu, čo robila Kosček. Lebo... Tak mohol byť aj podľa streamu, ale na ten nemám premium zaplatený, takže to je uňo akože členstvo u Arkosček. Dobre. To by sme mali. Inak zbrane, keď sa chcete opýtať, aké som si zobral, tak som sa inšpiroval Arkosčekom a mám crackshot. Crackshot je dôležitý. Áno. Podľa jeho videa, on to podľa svojho videa ani nerobil. Počka, nemôžem sa upáliť. Musíme počkať, keď tento guard dojde k tomu autu a musíme ho proste jednoducho zabiť. No počkaj, počkaj. To je guardka dokonca. Dobrý ti. OK. Sa spustí alarma jebne. Spustil sa? Je. Dúfam. Dobre. Nespustil sa alarm, to máme šťastie. Mám pocit, že počuli tú strelu anti-gardy. Máme tu nejaký Cox, to sa mi ľúbi. 134 tisíc, ooo. Tuto je čo, prašule? Prašule, prašule, to sa mi ľúbi, ooo. Ty kokos, ty kokos, ty kokos, a ešte chcem ten druhý loot zobrať, len ten bude trošku komplikovanejší. A tiež to spravím podľa videa, ktoré točil Arkosček. A mimochodom, my by sme mali mať loot aj tam hore, ale... A dobre, za pokus vám to urobím. Ale inak, keď mali sme dole, je možno, že tam hore ani nemusím nič mať, takže... Je zbytočné, že to tam aj vôbec idem robiť. Pravda. Čo má tam taký? Gardi? Počuli ma? Nezdá sa mi, ale... Ale ja budem mať plný ľud už tu. Že v podstate ani nemusíme ísť na ten druhý ľud. No, už mám plnú tašku, takže ani praky nebudem brať. Takže my už nemusíme ísť ani na ten druhý ľud, ja som si to pekne naplnil tu na. Áno, Arkosček ide tam aj tam, ale Andy nemusí, proste Andy. Aspoň musím zabíjať tých gardov. A na to si ukážeme keď tak v inom videu. Proste, ja to tu obídem, do trávičky, mám to plné. To sa mi podarilo na šupu. No jak tento gard. Si počkám, kým odíde, aby ma nezbadal. Alebo nemusím, musím. On sa otočil, takže pohoda. Len loď mi trošku odplávala ďalej, jak mala. Máme 383 tisíc, možno keby som tie looty skombinoval, by som mal trošku viac. A tak v podstate, keď rozmýšľam, že 700 tisíc by sme mali mať ten oný. Pozor. Ešte tam sú tie člny. Sa mi nepáči, aby nebol z toho armček. Zatiaľ není, ale... Pozor, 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 mám po lodi, mám po lodi. Dobre, nemám, nemám, super, super. Yes. Teraz by sme mali... A by ťa jeblo. To kto spieva, tuším se parko. A by ťa jeblo. No, takže trench tunel by mal byť tu na niekde. Takže vyskočím.
Jasne, že je. Dáme G-čko, nech môžem plávať pod vodu. A dám si first pack. First feeling. First penzón. First penzón, teda. Lukáš hovorí first penzón, no, tomu. First penzón tomu hovorím ja. A tak first feeling, to môže byť taký, proste, prečo nie. First pack. Tlačíme Ečko. Boha. Sorry, stvoriteľ, že ti nadávam, ale ty za to nemôžeš. Aspoň daj, aby som ja rýchlejšie urobil Kaio Perico. Budem sa ti týždeň modliť. Ale, raz to srandujeme, budem sa týždeň modliť. Ale, niečo za to slúbiť potom neskôr môžem, inšie. Budem pomáhať ľuďom, trebárs. Natočím video na politiku, jak sú ľudia klamaní opozíciou na Slovensku a peklom, ktoré okolo nej stojí. Pravda, to by mohol slúbiť stvoriteľovi, bo to je pre neho dobrá vec, že sa diablom nechajú klamať, aby to ľudia vedeli, že s kým nemajú ísť, že je to s diablom. Dokonca aj káda, že katolické hnutie, no podľa mňa K a demokratické, že K a D by som asi odstránil, iba ho by som nechal hnutie. Pretože správny katolík s diablom nejde a oni idú. Stlačil som Ečko, ne? Dobre. Mohol som zrušiť first pack. To my v podstate teraz first pack nepotrebujeme. Podľa Arkos Čeka tuto budeme zabíjať len troch ľudí. Takže o to napínavejšie to bude. Ko... Kaio Perico. Druhýkrát ťa streamujem, tak snáď. Chcem si toto dávať pozor. Áno, on ma nevidí, takže... Toto aby sa nevidel, rýchlo prebehnúť. Tuto prebehnúť. Tuto. Tuto. No počkať, počkať. Počkáme... Enten guard prebehne tam. Teraz ho zabijeme. Kľúče mi síce nedal svíňar. No, nevadí. Tohto pekne klepneme. Ten má kľúč, to je super. My by sme mohli ísť cez bránu. Ale ja to spravím po svojom. Proste heknem výťah. A máme vybalované. A naspäť nebudeme... Nepôjdeme výťahom proste. Dobre, tohto som zabil. Ale... Dobre. Obraz tu není ani jeden. To je super. Rozmýšľam, či tuto je tá pištolka. Je. Som si ju síce minule bral, ale som toľkokrát poskapínal, že... Ani neviem, či sa mi uložila. Ešte túto zbraň musím prehodiť na toto. Dobre. Safe back. Takže to máme 4, 5, 9, 6, 5, 7 prachov šul, tak to... Dobre, takže tu si ideme hackovať. Čo to hovorí, dúfam, že nepôjde alarm. OK! Druhý hack máme za sebou. Áno, aby možno bolo šikovnejšie ísť cez tú bránu, lebo keď máme kľúče, my cez ňu môžeme ísť. A len raz hackovať, ale tuto budeme hackovať za to 4 krát, pravda? Ale. Raz, dva. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri, štyri. OK, dali sme to. Niekedy tie reky sú problematické. No keď to dám bez alarmu, viete čo to pre mňa bude? Väčšia výplata. A o tú výplatu mi nejde, proste. Ja vám to chcem dať. Čo na Ilipto vím. A to Kaio Perico hrajem len tretíkrát, raz som to hral minulý rok. 71, 74 a 41, musím si to zapamätať.
mi Pavel poslal. Takže 71 a ideme nižšie. Počkaj. Počkajte, ja som si nezapamätal kód! Boha, čá. Musím si cúvnuť YouTube. Tak počkať. 71, 74 a posledné, to som si zapamätal a posledné je čo? Rýchle ukazuj. Pozerám si to na streamu. Dobre, takže 71, 74 a 41 dokonca, takže 41 je posledný, takže 71. Som inak prvýkrát stalo, že som si nezapamätal kód. 74. A 41, takže ideme takto. Do piče! 74. A toto je 41. 41, 41, prosím. 41. Dobre. Opin. OK. Nejdeme už výťahom. Dáme štvrtý hackflow. Áno, keby sme raz hackli túto bráničku, tak naspäť ju nemusíme hackovať, keď máme kľúč. Ale sa mi nechcelo s tým trepať, mám cez 1 029 657. Keď to dám na šupu, mňa jebne. Ale keď to nedám na šupu, mať viac jebne, takže pokúsim sa to dať na tú šupu. OK, už mi to máme to hacknuté. Počkaj, počkaj. Čo to bude? To bude historický okamžik. Andy dá niečo na šupu. Uvidíme. Ja som si to síce manifestoval, ako nehovorím, že nie. Ale uvidíme, či ten stvoriteľ mi to tak dopraje, jak som si myslel. Že to nepojebem na konci. To by ma fakt nasralo. Aha. Nejdem ja zle. Proste my musíme ísť tam. Teraz. Ja sem, sem, sem. Dobre idem, dobre idem. To sa skriem za ten strom, tak aby ma ten guard nevidel, ktorý teprve tam ide. My ho v podstate by sme mohli aj zabiť, len nechcem, aby sa spustil alarm. Takže ho nezabijem radšej. Nesmie ma vidieť, nesmie ma vidieť. A Arkos čeká, nevidel. Kde je ten guard? Dobre. Teraz nejaký iný guard, ale ten nás nemusí zaujímať. To proste prebehne, stlačím Ečko. Už by sa alarm spustiť nemal. Tá animácia, jak vždycky rozbíja bránu a nakoniec stlačí žudlík. Ťa uvidí, ty piča. Toto bude sranda, keď to dám. Tuto ako, áno, kebyže chceme ďalší ten loot, lenže na loot máme už plno, tak by sme nesmeli zabiť ani tých dvoch, čo sme zabíjali minule, ale proste to nie je podstatné, ani tohto by sme nesmeli inak zabiť. Ale proste ja idem takto, jak išiel Arkosko na Pierspenze, nech vidíte. Teraz ho zruším. Pozor na kríky, lebo oni inak majú dobre svinský damage, ale ja to hneď hodím sem do mora. Trošku sa mi odjebal, oni nevadí. Dám Firtspens, dám Gečko, nech môžeme počkať. Gečko, dobre. Rýchlejšie, že to uplávam, uplávam to už. Tento, máme z krku. Stále plávať, stále plávať, stále, stále plávať. Som dal prvýkrát a šupuk aj operiko. Ďaká, Arkos. Gečko, ale jasné, lebo ja tam zabijem vždy toho garda. Na vrtulník za sebou. Čo je? Aha! Paseť bude, nie? Yes! Tak ale inú možnosť, jak zabiť garda, tam ani nemám, takže...
Kajo Periko sme dali proste na šupu. Ja tomu neverím. No a tak. Paset 773 160 dohromady máme 997 660, áno, lebo oni majú z toho dosť peňazí, takže viac jak ja. Mi len proste zaplatia niečo a to je všetko. Dobre, skoro milión vo vačku, keď priznám farby. Skoro milión vo vačku. Teraz sú double bonusy za nightclub, ak sa nemýlim. Tak ideme robiť nightclub. Aj to mám cez milión. No dobre. Teraz mám na opresor, lebo mám ho pokazený, bohužiaľ. Takže musím ho one si zavolať cez toto. Som úplne prekvapený, že som dal Kajo Periko skoro na šupu, ako umral som, nehovorím. Že som to tam posral. Ale tak proste stáva sa aj horšie. Počkej, prečo som si dal sperov na terabajt? To je ako opresor MK Tiu, Mark Tiu. Opresor Mark Tiu, kde si? Tak mám peniaze, som dobrý spoluhráč, to si uložím pekne na účet. Sú 2000 nazvíš, to každý dolár je dobrý v tejto hre. Kajo Periko sme dali na šupu, o tom ani nehovorím.